Moldava nad Bodvou, rovnako ako iné slovenské mestá, musí riešiť problém s narastajúcou produkciou komunálneho odpadu. Najmä v poslednom období išla krivka výrazne nahor. Od marca, dá sa povedať, keď sme mali 190-180 tón odpadu, sa nám postupne to množstvo komunálneho odpadu zvyšuje. Už momentálne máme mesiace, keď nám firma vyváža 240 tón odpadu, takže pristupujeme k tomu tak, ako aj v predchádzajúcom období bolo, keď zbieral komunálny odpad Kosit, že tí, ktorí chceli vyložiť komunálny odpad, museli si zakúpiť označené vrecia. Takže od 15. novembra už nebude odvezený odpad v bežných vreciach, ale len vo vreciach označených spoločnosťou Brandtner, ktorá nám tento odpad vyváža. Odpad, ktorý sa nezmestí do zberných nádob, smie byť od 15. novembra umiestnený len do vriec označených vývoznou spoločnosťou Brandtner. Tieto vrecia si môžu Moldavčania kúpiť na mestskom úrade v čase úradných hodín. Cena jedného vreca je euro 70 centov. Každá minca má dve strany a platí to aj v tomto prípade. Na jednej strane sa nám navyšuje množstvo komunálneho odpadu, ale zase na druhej strane musíme povedať, že sa nám veľmi zvýšilo aj množstvo viezeného triedeného odpadu. Tým, že v začiatkom roka sme začínali so 6-7 tónami, momentálne sú mesiace, keď máme 19 tón separovaného odpadu, čo tiež ukazuje aj to, že naozaj možno ľudia sú viacej doma. Triedenie odpadu je v moderných krajinách už mnohé roky samozrejmosťou. Slovensko spravilo v posledných rokoch v tomto smere veľké pokroky. Separovanie odpadu je dôležité pre každý región. Verím, že tá miera triedenia bude čím ďalej vyššia aj v budúcnosti, pretože tie poplatky budú čím ďalej menšie za komunálny odpad, alebo bude to množstvo komunálneho odpadu menšie, ak tá separácia bude vyššia. Nový kalendárny rok 2021 prinesie aj novinku. 1. januára chystáme zber kuchynského odpadu. A to na jednej strane to budú zvyšky z jedál a na druhej strane to bude aj biologicky rozložiteľný odpad, ako sú šupky od zemiakov a vlastne zbytky z kuchyne, ktoré patria do tzv. Kategórii BRO, čiže biologicky rozložiteľného odpadu. V praxi to znamená, že na vybraných stanovištiach budú umiestnené nové, hnedé kontajnerové nádoby na zber tohto odpadu. Kuchynský odpad tvorí zhruba 30% celkového množstva komunálneho odpadu a jeho separovanie môže takisto výrazne znížiť náklady na riešenie tejto otázky.